Čauky mňauky z Myšík a vítam vás pri fantastickom podujatí a to je šachová olympiáda. 44. alebo 44. ročník šachovej olympiády a pozrieme sa na partie slovenských hráčov, pretože aj Slovensko tu má zastúpenie tak ako v kategórii Open, kde sú teda prioritne muži, ale nájdeme tam aj ženy, k tomu sa dostaneme, tak v kategórii Woman Section alebo v ženskej kategórii. Toto podujatie bude trvať od 29. júla do 9. augusta, tak ako tu vidíte. No a fantastické na tomto podujatí je aj to, že tu môžete uvidieť aktuálneho majstra sveta Magnusa Carlsena, ktorý bude hrať za Norsko, napriek tomu, že oznámil, že už svoj titul najbližšie obhajovať nebude a zápas o majstra sveta preto prebehne medzi Janom Nepomniachtchim a Ding Lienom. Ale o tom samozrejme inokedy. Poďme sa pozrieť na olympiádu a na zloženie družstiev. V princípe, čo sa týka družstiev, tak inak takto ešte. Budem vlastne tieto nejaké partie, na ktoré sa pozrieme, všetko robiť z Českomu pre zmenu. Musím povedať, že som pozeral aj na Ličesi, aj na iných portáloch, ale na Českome mi tom prišlo najviac user friendly a teraz nechcem robiť vôbec reklamu, ale práve to, ako spracovali tú olympiádu, ma presvedčilo aj to, že som si tu zakúpil platené členstvo a tým pádom tu mám odomknuté nejaké iné funkcie a podobne. Ale to som teraz úplne odbočil. Zaujímavosťou je, že vlastne táto olympiáda mala prebiehať v Moskve, ale vzhľadom na vojnu na Ukrajine ju presunuli do Indie. Toto rozhodnutie padlo pár mesiacov dozadu. A podľa prvých informácií, ktoré vlastne sú z Indie a z mesta Chennai, kde sa inak odohrával aj zápas o majstra sveta z roku 2013 medzi Vishy Anandom a Magnusom Carlsenom, kedy Vishy Anand bol obhajca a Magnus Carlsen bol vyzývateľ, tak v tomto istom meste prebieha aj táto istá olympiáda a že je zvládnutá perfektne. No, ja tu skúsim prekliknúť najprv na takú zaujímavosť, ako je rozdelenie kôl. Celkovo sa bude totižto hrať 11 kôl, pričom v polovičke, to znamená 4. augusta, bude voľno, tak to len ako keby tak pre zaujímavosť. Možno pre tých, ktorí neviete, akým systémom sa hrá olympiáda, tak sú to štvorčlenné družstva, ktoré proti sebe nastupujú, teda za každú krajinu nastupujú vždycky 4 proti sebe, s tým, že teda týmy môžu mať, ak sa nemýlim, v družstve 5 hráčov a vždycky kapitán nominuje na najbližšie kolo vlastne zostavu tých 4, ktorí nastúpia a jeden oddychuje. Sú družstva, ktoré využili túto možnosť mať v týme tzv. Náhradníka, sú družstva, ktoré túto možnosť nevyužili. Slovensko ju využilo, to znamená, máme myslím, že 5 chlapov a 5 dievčat. No a poďme sa ešte pozrieť, čo som vám chcel ukázať. A to je, aha, počet družstiev. To je taká zaujímavosť, že medzi teda tou open sekciou je 188 družstiev, aspoň tak mi to tu ukazuje. A čo sa týka ženskej sekcie, tak v tej ženskej sekcii tak tam vždycky bývalo tak ako keby tých družstiev pomenej, ale práve na tejto olympiáde, keď si dáme Woman Section, tak máme aktuálne, hneď vám to poviem, 156 federácií, čo je, myslím, že asi aj rekord. Kto z vás pozná nejaké rekordy, tak ma možno opraví, ale naozaj je to veľké, veľké, obrovské zastúpenie práve aj žien na tejto olympiáde. Uvidím, ako vyjde čas, ale pokúsim sa teda, aby sme sa pozreli aj na ženské partie, ženskú reprezentáciu. Možno iba spomeniem takú zaujímavosť, že okrem nášho ženského družstva máme na olympiáde aj zastúpenie ženy v družstve Open, teda kde hrajú muži, a to konkrétne za Bermudy na šachovnici číslo 1 hrá naša Zuzka Kováčová, ktorú týmto pozdravujem, ale vzhľadom na to, že má federáciu Bermudy, tak hra je za nich. A tým, že je na jednotke, tak čisto teoreticky by sa mohla stretnúť aj s Magnusom Carlsenom. No, toľko asi v skrátke. Ešte by som povedal zostavy našich družstiev. Zostavy našich družstiev, musím povedať, že som veľmi milo prekvapený, v akej zostave boli nominovaní, alebo teda
že v akej zostave sme tam poslali hráčov. Za nás, teda hrajú, asi to nepoviem úplne presne, ak sú nasadení, ale to nie je ani tak veľmi dôležité. Je tam Jirku Špecháč, Viktor Gažík, Juraj Druska, Kristoper Hrebka a Lubomír Vtáčnik. Lubomír Vtáčnik je ako piatý hráč, to znamená, že ako náhradník, a on teda so svojimi skúsenosťami, myslím, že toto je jeho 19. olympiáda, určite bude veľmi, veľmi platným členom tohto tímu, kde práve dvaja chalani, Viktor Gažík a Juraj Druska, potrebujú ešte nejakú GM normu, aby konečne už mali aj ten titul veľmajstra, lebo ELO na to majú, a verím, že práve aj Ľubo Vtáčnik im v tom pomôže, alebo aj náš kapitán. Kapitánom družstva je Sergej Movsesian. No a čo sa týka ženského družstva, tak dajte mi sekundičku, ja to iba tuto takto prekliknem a hneď sa pozriem. Ženské družstvo, ak sa nemýlim, tak inak medzi mužmi sme teda nasadení cca 34, medzi ženami 18. Ženské družstvo kapitánu je opäť náš veľmajster a dlhoročný vlastne vedúci ženského tímu Igor Štol, čím ho sa ešte pozdravujem a držím palce, aby sa podarilo zahrať čo najlepší výsledok. Akože muži to budú mať brutálne ťažké, to je jasné. Ale ženy by sa mohli akože do tej prvej desiny dostať, to by bol naozaj perfektný úspech. Za ženy máme Alenku Mervovú, Svetlanku Sučíkovú, Evu Epkovú, Zuzku Borošovú a ešte jedna nám chýba, ale teraz... Ja sa veľmi ospravedlňujem, ale toto nevidím jednoducho. Aha, musím si prekliknúť asi prvé kolo a hneď sa na to pozrieme, aby sme na niekoho nezabudli. Robím to takto veľmi, veľmi freestyle-ovo, ale verím, že vás to bude baviť. A Zuzka Hagarová, bože môj, úplne mi to vypadlo. Zuzka, pozdravujem ťa. Zuzka dlho, mám pocit, že mala takú pauzu, ako žila v Čechách, ale teraz je späť v plnej sile. A naozaj naše ženské družstvo je na tom veľmi dobré, aby sa dostalo do tej takej pomyselnej, že top 10 na svete, tak budem im držať palce. No a samozrejme mužom, jednak aby tí chalani si uhrali veľmajstrovské normy, ale tiež tajne dúfame, prvá 20-ka, to by bolo perfektné. Ak by sa im podarilo ešte niečo viacej, tak to by bolo samozrejme úplne, úplne fantastické. Ale tak nebudeme vytvárať nejakým spôsobom veľký tlak. No a pozrieme sa na jednotlivé partie. Priatelia, moje meno je Mišik, budem vás veľmi rád sprevádzať týmto podujatím a teším sa na vás pri ďalších videách. Ak sa vám páčia, nezabudnite samozrejme nechať odber alebo like alebo komentár, prípadne nejakú partiu by ste chceli vidieť. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás.